Ak sa rozhodnete pracovať s kamerou na vyššej ako amatérskej úrovni, mali by ste si osvojiť niekoľko základných typov záberov, o ktorých bude v tomto dieli videoškoly reč. Prvým z nich je celok. Vidíme okolitú prírodu, ako aj celú postavu človeka. Vidíme, čo človek robí, ako sa hýbe. A používame ho na to, aby sme diváka zorientovali a ukázali mu, kde sa nachádzame. Väčšinou ho používame ako prvý, úvodný záber. Polocelok, v ktorom ukazujeme 3/4 z tela človeka, používame na to, aby sme upriamili divákovú pozornosť na toho, kto na obraze rozpráva. V polodetaile vidíme človeka od hrudníka vyššie. Najčastejšie sa s týmto typom záberov môžeme stretnúť v televíznom spravodajstve pri rozhovoroch alebo stand-upoch. V tomto type záberov je veľmi dobre vidieť mimiku aj gestikuláciu toho, kto hovorí. Ďalším typom záberov je detail. Vidíme v ňom človeka od goliera vyššie a preto nám nemôže uniknúť jeho pohľad ani mimika. Ak použijeme veľký detail, orežeme tvár od brady po čelo. Je veľmi intimný a dramatický, preto ho viac používame v dokumentaristike ako v spravodajstve. Nájazd je dynamický typ záberu. Používame ho vtedy, ak z niečoho všeobecného chceme upriamiť pozornosť na niečo konkrétne, a odjazd je jeho opak. Používame ho vtedy, ak chceme z detailu prejsť plynule do celku. Ak sa do obrazu nezmestí to, čo chceme ukázať, asi najvhodnejšie bude použiť tzv. Švenk. Kamerou hýbeme tak, aby sme prešli z jedného objektu na druhý. A ešte jedna rada na záver. Pri strihaní by sa mali jednotlivé typy záberov striedať. To je na dnes všetko a teším sa na vás pri ďalšom dieli videoškoly.